amaré le seré male bene. Camera. Vita avançou, socorro. Vê, quando esperar? Camale medicina. Camera. Vita avançou, socorro. Doriti. Zaz. Amelicina mele. Camera. Vita avançou, svokra. Tak první list chmatněm a čítám. Pani Giska, čo má voláte u vás doma? A už chápem, idem riešiť. Aký pekný dom. Pani Giska! Milan, čo sa deje, rozprávaj! Pani Giska, moja žena chodí? Synček, kde chodí? Ta čo, nemáš jazyk? Na nočné chodí. A čo tam robí? Ta ryby tam chytá. Večer ryby chytá. Toto som ešte nikdy sa nezažila. A kde je teraz? Imbecil, kto je tá žena? To je pani Giska. Teší ma, ja som Giska Oňová. Vy máte paroch, ničo? Utlalila ma toriť. Je to taký nový štýl. A na čo ste tu? Prišla som riešiť váš vzťah. Imbecil, čo to má byť? Ja uspokojte, tá. Ty s parochou, odejte. Ja nikam nejdem! Ja som prišla riešiť váš ťah! Nechcela som to povedať, ale ja som musel povedať. Jeho žena je zlatochopka. Preto každý deň chodí na nočné. Nepočuli ma? Cerka, priznaj sa mi, čo ťa trápi. Vy ste normálna a nemám ma čo trápiť. Ja tebe vidím na nuse, že niečo sa trápi. Dajte nám pokoj. Ja nedám, pokým nerozprávaš mi. Imbecil! Čo sa deje? Vyhoď ju! Milan, vy ste ťažký prípad. A kde máte dceru? Tam je. Dcerka, čo robíš? A ona mi povie pravdu. Cerka, prečo tvoja mama večer ide preč? Ona mi povedala, že má 25 mužov. Ale je to pravda, ja som to vedela. Na nos mala vidno. Bojím sa to povedať jej mužom, aby neviem, čo bude spraviť. Poviem vám o sebi očami. Larika, Milan, vaša mama je zlatokopka. Čo? Prinaj sa. Čo si tu spravila? To tá zlatokopka sa zabila. Toto sa mi nikdy v živote do prípady toto nestalo. A Bože!